Čaute moji ľudia, ja som Marek, dneska vás vítam v takom videu. Dneska si ideme si dneska zahrať Monster Metro. A ja viem, s Jurko som to ešte pred dňami zahral, o tom sa vám páčilo, neviem. Asi, neviem, dneska ideme na Monster Metro, späť sa nachádza ako vždy. Ani som sa nevlakol, haha. Utekajme. Dobre kamaráti, no hráme dneska zase Monster Metro. Tu má tam veľa, viete. Myslím, čo to je. Kamaráti, ešte tu spomínal Elvis. To ani neotvorili, lebo že chápete to. Musíme to dám tak 200 metrov. Ja viem, Jurko tu nešiel, lebo že sa bojí. Ani za 400 meter sa nemôžem dať. Ešte to dáme asi ja. To niekedy dojdem. A cesta. Táňa. Mám ešte dve podniky. Dve, samozrejme. Ešte si dáme. To ako vždy. Nejaká muzička hra dobrá. Tá urbana. E autobus comigo. Chihuahua. What fuck ide páči. Fajnovým. OK. Dneska si budeme na takom dušom videi. Chápete to? Čo vám trochu páči. A ešte tu bol naposledný Jurko. OK, dneska bude 3 diel ako vždycky. A uvidíme, asi aj tento zahrám. Ja tam nemôžem ani ísť. Nie. Kde je vláčiť? Čo? Kde je? Neškrikaj. Ty si sa nahneval. Nadej si ho sa furt nahneva, neviem čo už. Aha, tuto sme tu. Ja, tu sme tu. OK. Je to ani celkom dosť fajné. Ako vždy. Dobre, vyhľadáme jedlo. Niečo si kúpim. Ale sorry, za to už neberiem. Chápete to. Mám koníky. Až 91, čo si. To zbláznil. Tak to veľa. Mám tu 9 čokoládky. OK. Ne, kúpim si ešte toto. OK. Nejak si to zoberiem. Počkaj. Ešte si všetkým máš, o tom budeme ešte na tým hrať. Mám už pomaly malo. Už som si niečo kúpil, chápete to. Hoci čo. Bežíme, no. Dáme to.
spomalíme sa. Nejaký emulátor, ako vždy. Ide a vlak. Skode si. Neviem, čo to je. Rozumiem som v takej ceste mimochodom. Yes, no samozrejme. Asi to dáme. Kamaráti. OK. Aha, tu je zapasitované. OK. Nič neberiem, sorry za to. No. Nevadí. Elvieš. Ešte budeš kupírikávať. Ako furt, čo? Si sáčok na hlavu. Nezrazí ma, prečo by mal zrazí ako. Táto nebude. Tak, ticho. Aj je vlak. Samozrejme to funguje, vidíte to. Do mňa. Som zdravý. Ja som ani chorý, haha. Revíšia práve nový update. Dneska ideme na to. No, to si musíme vyskúšať času. Ne! Ne! Sorry za to. Sorry za to. Sorry. Daj mi pokoj, zombie. Daj mi pokoj! Debilko. Tak. Prečo ma to furt bije? Ne, si rojíš prdel. Ne, koniec. No. OK. Tak divná ako vždy. OK. Aj bože, $16. Ne, 6-7. Ne, zase tá bublina, to je otravná ako furt. OK, keby sa vám videjko páčilo, dajte odber, no. Ešte sa uvidíme asi to je ten trailer, čau.